Migranti pritvrdzujú. Zúfali utečenci spojili sily, aby sa dostali cez zatvorené grécke a macedónske hranice. Už nechcú viac čakať na povolenia či ďalšie papierovačky. Macedónska polícia musela použiť slzotvorný plyn a omračujúce granáty, keď niekoľko stoviek nahnevaných migrantov rozbilo vstupnú bránu, kadiaľ do Macedónska vpúšťajú vlaky. Len na gréckej hranici s Macedónskom je uviaznutých zhruba 6,5 tisíca ľudí. V samotnom Grécku čaká na povolenie ďalších 22 000 utečencov. Vieme, že hranice sú zatvorené, ale pre Sýrčanov a Iráčanov nie. Záleží, či budeme mať šťastie a dostaneme sa preč čo najskôr. Kým jedni plačú, druhí sa tešia. Toto je takmer 100 šťastných migrantov zo Sýrie, ktorá dnes prišla legálne do Ríma. Som šťastná aj nervózna, zároveň neviem, čo ma na novom mieste čaká, ale nemám veľké sny. Chcem žiť normálne. Rozhašterená Európa s napätím očakáva, či sa podarí Aténám zastaviť prílev utečencov. V Stredozemnom mori už hliadkujú lode a otáčajú prvé plavidlá s nelegálnymi prisťahovalcami. Z Grécka odchádza domov už prvých 300 Maročanov, Alžírčanov či Tunisanov. Čaká nás niekoľkomesačná náročná práca, počas ktorej budeme zachraňovať utečencov a odvážať ich späť na pobrežie. Európa pomaly ale isto priviera brány utečencom. Rakúsko, Slovinsko, Chorvátsko, Srbsko či Macedónsko chcú púšťať cez svoje hranice len pár stoviek migrantov denne. Jakub Laca, televízia Markíza. No a práve do Grécka mierí aj ďalšia 20-členná skupina našich policajtov. Pomáhať budú s prílevom utečencov, ktorí zakotvia na ostrove Lesbos. Celkovo ich do Európy od začiatku roka prišlo už viac ako 100 000. Viacerí za túto situáciu vinia práve deravú hranicu v Grécku. Pribúdajú preto špekulácie, že by Atény mohli potrestať vylúčením zo Schengenu. V čase, keď mlieka